Takže ako spojiť štrikovanie do kruhu na káblikových ihliciach. Takto som si už nahodila očka na káblikové ihlice. Vidíte, že vlastne, keď ste si nahadzovali, nitka je vlastne na ľavej strane. Čo musíte urobiť v tomto prípade, je otočiť to tak, že nitka vlastne vychádza z pravej strany, od pravej ihlice. Ten zvyšný konček nechám tak, ktorý vlastne je dobrý na to, aby ste vedeli, kde je začiatok riadku. Ak sa už dostanete vyššie, dajme tomu pri čiapke, stále budete vedieť, že ktoré očko vlastne bolo to počiatočné. Takže poďme na to teraz. Musíme sa uistiť, že nemáme poprekrúcané štrikovanie a že je pekne rovno, lebo ak bolo poprekrúcané a teraz ho pretočíte a začnete štrikovať takto, tak vlastne tam už nie cesty späť, museli by ste všetko vypárať a začať štrikovať odznova, čiže toto je veľmi dôležité. Nitka na pravej strane. A teraz ešte jedna dôležitá vec, dá sa vlastne spájať štrikovanie tak, že začnete vlastne hneď štrikovať hladko, ale to nám vlastne necháva také väčšie očko škaredé, ktoré tam nechcete mať. Čiže druhý spôsob, ten lepší, je taký, že si vlastne navlečiete o jedno očko viac, než vám hovorí váš návod alebo postup. Čiže ak máte, dajme tomu na čiapku 50 očiek, nahoďte si 51 a spojite to do kruhu takýmto spôsobom, že to prvé očko náhodíte len ako keby ste išli štrikovať obratko a prvé očko na pravej ihlici prevlečiete cez to očko a vlastne sa toho jedného navyše očka týmto spôsobom zbavíte. Teraz si to tam pekne pritiahnem, aby sme nemali medzeru a už to máte spojené do kruhu a môžete začať štrikovať. Ďalej, druhý spôsob, teda ak túto nitku nechcete, aby vám tam visela a máte, dajme tomu, označovač, čiže viete, kde je začiatok a koniec riadku, si to ukážeme teraz naspäť, je, že vlastne začnete štrikovať s obidvomi, zoberiete si aj tú visiacu nitku, aj vlnu dokopy a vlastne vštrikujete tú nadbytočnú nitku do štrikovania, čiže vám ju vôbec nebude vidieť a nebudete ju potom musieť s ihlou tam nejak zapracovávať do toho štrikovania. Takže to je celý postup a môžete si už uštrikovať čiapku.